Vítam vás na tejto našej hodine slovenčiny alebo literatúry. Našou témou bude Franz Kafka, Premena. Cítim každý deň, že to tu má zmysel. Ja som strašne rada s nimi, s deťmi. Jasné, že každý učiteľ slovenčiny chce, aby i jeho decká čítali, lebo miluje čítať. Ja si myslím, že keby tak veľa nečítam, to bola asi moja jediná záľuba vždy, taká ozajstná, tak asi nie som úplne tým, kým som. Mali ste pocit šťastia a radosti po prečítaní tejto novely? Mal som pocit, že jasné, to chápem, to je úplne vybavené. Takže nikto sme nechápali. Nechápem. Na jej hodinách všetky deti sú rešpektované, prijaté a slobodné. Proste v úžasnej pohode a v úžasnej atmosfére sa tie deti učia. Ja som s ním tak trocha súcitila v niektorých častiach tej. A teraz vy pouvažujte nad zmyslom jeho krezieb. Nad tým, aký sa vám zdá na fotke. Jednou vetou, a vaša teraz ale hlavná úloha, je nakresliť z druhej strany pohľadnice, na ktorej kreslil Franz Kafka, však je to kópia, nakresliť vaše najväčšie strachy. Dobre, vaše najväčšie strachy. Celé to životné dielo stalo za... Ona veľmi dobre vie pracovať s tou triedou, aj s tým humorom možno, že ona príde do tej triedy ako taký veľký vietor. A sa nám na základe hĺbkovej analýzy potvrdilo, že neúspech, máme strach z neúspechu. Ste pekne pomenovali. Všetci sa proste začnú usmievať, všetci zrazu majú super náladu a tá taká nálada tam zostáva celý čas, lebo ona si proste robí srandu s tými žiakmi, vtipkuje, hovorí nejaké osobné príbehy, ktoré veľmi, napríklad mne osobne pomáhajú si zapamätať veľmi veľkú časť z jej hodín. Je tam motív, že každý z nás má more možností v živote. Aj teraz, v tejto sekunde, je pred vami milión dvier otvorených. Mohli by ste vstať a odísť odtiaľto, mohli by ste tu teraz, ja neviem, začať skákať po lavici, alebo kopec iných vecí. Nehovorím, že dobrých, zlých, proste je tu strašne veľa možností, ktoré sú pred vami. To, že dokážem ich inšpirovať a motivovať, lebo vidia, ako naozaj mám rada tie knihy. Ako naozaj mám rada celkovo kultúru. A baví ma to, keď vidím, ako sa oni posúvajú. A to mám fakt rada, keď tú príležitosť občas chytia a tak zistia, že ja som fakt dobrý zvukár, fakt dobrý DJ, čo nesúvisí so slovenčinou, ale toto napríklad zistili niektorí moji študenti. A to sa stáva ich jednoducho highlight životný teraz. Preto ma to baví. V skupine, v ktorej som pracoval, sa mi pracovalo dobre a cítil som sa vypočutý. Teším sa. Hlavne niečo čítajte. OK, díky. Dobrá práca, ďakujem vám.